Máš minútku? Ako máme reagovať, keď našim klientom volajú tzv. Experti, že zmenila sa slovenská technická norma a musia urobiť toto alebo hento, alebo ak neurobia ročnú kontrolu spotrebičov, dostanú pokutu. Čo s tým máme robiť? Tak v prvom rade je dobré, že sa ten zákazník na teba obracia s dôverou a chce vedieť tvoj pohľad a tvoj názor. Druhá vec, čo ma napadá, tieto príklady, čo si spomínal, sa zakladajú na pravde? No tu ich zavádzajú. No pri BOZP aj pri požiarnej ochrane je pekné to, že niekde to máš stanovenú tú povinnosť, že ju musíš vykonať, niekde ti ju dáva ten zákon alebo tá legislatíva len ako možnosť. Hej. Ale naozaj na veľa tých otázok sú exaktné alebo jasné odpovede. Hej. Aj v týchto dvoch prípadoch si myslím, že to tak je. A ty v prvom rade ostaň profesionál. Daj tomu zákazníkovi pravdivú odpoveď a buduje ho dôveru naďalej, aby ti vždycky zavolal a spýtal sa teba. Toto je asi cesta. Určite.